Ryžovanie drahokamov, exotické rastliny aj skúmanie kvality vody. Bohatstvo v inej podobe, ako ho bežne poznáme, ponúkla návštevníkom jubilejná 20. noc vedcov. V piatok večer sa poklady vedy objavovali na pôde Prírodovedeckej fakulty a ďalších 9 miestach v Brne, Telči či Znojme. Návštevníci zavítali aj na najchladnejší kontinent. O mrazivé zážitky priamo z Antarktidy sa podělili členovia 20. expedície Masarykovej univerzity. Máme sérii přednášek, letos jsme ji pojali jako Antarktida 4x jinak, takže 4 různé přednášky, 4 různých přednášejících, 4 různé pohledy na naše expedice do Antarktidy. Je to tak, že mladí, zejména studenti, se ptají na klimatologii a starší návštěvníci se nás ptají na technické zázemí stanice. Ta stanice se svojí kapacitou, dejme tomu nějakých 16 vědeckých pracovníků. Podujatie predstavilo rôzne interaktívne ukážky. O pastvu nie len pre oči sa postaral Teslov transformátor. Fanúšikovia sci-fi si prišli na svoje hneď niekoľkokrát. Po hviezdnych vojnách sa dostali aj na knižnú planétu plnú piesku. Když vcházíte k nám do naší učebny, tak vcházíte na Arrakis, na planetu, která patřila Fremenům, kterou možná znáte z filmu Duna. A co tam můžete vidět? Vidět tam můžete strašně moc z fyziky písku. Nádvorie fakulty sa nieslo v duchu kreativity. Za hudobného podmazu tu prebiehali tvorivé dielne či lov zlata. No, mne sa nejvíc líbilo vyrábění trilobita. Okrem aktivít pre deti, program ponúkal aj ďalšie netradičné atrakcie. Za vrchol večera mnohí považovali večernú prehliadku skleníkov botanickej záhrady. Návštevníci tak získali možnosť vidieť priestory, ktoré sú bežne po zotmení neprístupné. 20. ročník Noci vedcov opäť prilákal stovky záujemcov a všetko nasvedčuje tomu, že sa podujatie dočká ďalšieho pokračovania. Pre Muni TV Eliška Hájková a Oliver Kohút.